Prečo môže tento rok zdražieť drevo? Jedným z hlavných dôvodov je rastúci dopyt po guľatine, ktorý môže celosvetovo vyšvihnúť ceny nahor. Stavebníctvo, rozvoj infraštruktúry a zvyšujúce sa požiadavky spôsobujú, že po rezive je stále väčší dopyt, či už kvôli obnove vo vojnových oblastiach alebo z iných priemyselných potrieb. Okrem toho, k zdražovaniu prispieva chaos v dodávateľských reťazcoch, rast nákladov na dopravu a obmedzený rast kapacít lesníctva. Čo to znamená pre tých, ktorí plánujú stavbu strechy? Zvyšovanie cien dreva môže výrazne predražiť realizáciu, najmä ak príliš dlho odkladáte rozhodnutie. Čo môžete urobiť? Nečakajte na ďalšie zvyšovanie cien. Väzníková strecha je nákladovo efektívnym riešením. Navyše, vďaka našim veľkým skladovým zásobám vám môžeme garantovať nižšie ceny až do konca augusta. Teraz je ten najvyšší čas sa rozhodnúť. Neodkladajte to. Ak plánujete výstavbu alebo rekonštrukciu strechy, oplatí sa konať hneď, aby ste získali čo najvýhodnejšiu cenu. Kontaktujte nás a požiadajte o ponuku ešte dnes. Premýšľate o streche? My sme už vopred premýšľali za vás.